Toto si ty s tou zástavou? No jasné. Vyzeral si mlado. No, ďakujem. A kde to bolo? Na majstrovstvách sveta v hokeji. Ty si bol na majstrovstvách? Áno, v Prahe. Fakt? A kedy to bolo? No toto v roku 1992. 1992, veď vtedy si sa narodil. Ale nie, ja som sa narodil v roku 1975. Vtedy boli majstrovstvá v Nemecku. 1975? Ty si sa narodil v roku 1975, veď to si potom pamätáš, aké to bolo, keď zatvorili tie slovenské gymnázia? Ale akože zatvorili slovenské gymnázia? To bolo v inom storočí, niekedy v roku 1874. Mm-hmm. Len pokračuj v takýchto počtoch a o chvíľku aj ty budeš v histórii a v učebniciach. Akurát to bude veľmi nelichotivá súvislosť. Oliver Rodina, najpopletenejší žiak v dejinách. Jasné, lebo ty tam už si ako najtrapnejší bifloš. Ale no tak chlapci. Podľa mňa sú dejiny zbytočné. Stačí čítať rozprávky a tam sa píše, že najšikovnejší a najlepší je ten tretí najmladší syn.